Takéto Angel Eye si už asi na Alfe videl. Ale o čo sa mi jedná? O čo sa ti jedná? Tebe o čo sa jedná? Ale o čo sa je jedná? Niečo takéto sa mi jedná. O toto sa jedná, aha. Pomeň na to. Tak priniesol som si krásne dve svetlá. Alebo teda jednu stranu v podstate. To by mala byť pravá. Takto je to celé a môžeme to skúsiť nejako vyšperkovať. A takto pomaličky, vieš, že si ho vyotváraš. No nemôžeš veľmi zapáčiť, aby ti neprasklo to plexi a nemusel si kupovať celé druhé svetlo. Opatrno. Akože viem, že tam vrážam celou silou plochy šrobov, ako krúti s ním a hovorí do toho opatrno. Neznie to dobre. Pôvodný plán bol nalepiť sem ten LED pás na tento chróm, ale absolútne to tam nedržalo. Tak plán B je vylupnúť tieto cvočky. Chytím šrobovák, nestarám sa, normálne ho chytím, obchám ho tam. Obchám ho tam. A samé mu už vypadlo, hej? To je tam len tak nacvaknuté. A do tohto vnútorného poloblúka, jak sa hovorí, nalepiť. Vylupneme druhý. Dobre. Všetko robíme nedeštruktívne, hej? Toto môžeme dať bokom. Nejak cca si nameriam. No to bude málo, takže až potiaľto. Tu si pekne zrežem. A potom som vlastne zúžil alebo zobral z tých krajov ten prebytok toho LED pasu a dúfal, že to bude svietiť. A čuduj sa, svietilo. Naletujem pekne jeden druhý káblik, aby bolo. Troška sekundového lepidla na ten konček. Nech mi to drží pekne. A už len kvapku sekundového lepidla všade. Všade nabúkol. Vybavené. Vyčkáme jeden deň, nech to stvrdne a poďme s tým na auto. Jej. No čo teraz, Dobre. No tu sme na tom kúsok horšie. No čo už. Každý tuning si vyžiaduje svoju daň. Ideš odtál. Veď za to. Takto som sa nesústredil ani v 3. ročníku na základnej škole, keď bolo. Doneste si krepový papier. Vrecuško, kde máš na výtvarnú? Nemám.
To sú nervy, ty pičo. Opäť nejaká tá letovačka. Jeden, druhý, hop, čip, čip, rip. Ozaj, to za toto mám načínať jedno lepidlo. Neblázni. Zjedol zma aj s lepidlom. Kokos, jak to pálí, to by si neveril, kamarát môj, to by si neveril, jak to pálí. A to som poctivý. A nemalo by. Oh my god! Wow! Jaj, ale však je to pekné. Veď to je nádhera. Ahoj. Povedz mi, upratele? Chas mi repele.